Nie, tu hľadali sme všade. Okamžite koňa. Tá mrcha nemôže byť ďaleko. Nemá sa kam schovať, nájdeme ju. Bez môjho dovolenia a rozlúčenia. Neboj sa. Ja ti neublížim. Čo tu robíš? Poď bližšie. Odkiaľ si, ako sa voláš? Dobrý deň, pane. Ja som Bohuš. Pastier. Sirota. Hľadám jednu ovcu. Nenažraná, stratila sa mi niekde tu v krovi. A nevidel si tu takú peknú babu? Tenku, bledu. Počkajte. Myslím, že tady niečo bežalo. Najprv som si myslel, že je to moja ovca, či nejaká srnka. Mohla to byť aj baba. To bude ona. Á, zaslúžiš si. Poďme, máme stopu.